Začíname a pozor, lebo sámko ten sa bojí, ten tých čichší tam, tých strašne veľa. Jak sa volá, Pánko? Galovia, tak určite všetci dobre viete. Vidím. Do Galovia. Všetci oči na mne. Tak určite všetci dobre viete. Súčasťou Rímskeho impéria, v ktorom som ja neskromne na čele, bolo také heslo, že ľuďom dáme chlieb a hry. Chlieb ste dostali, špagety boli výborné, tá chleba sa ťažko robí. A teraz budú tie hry. Aby mohli začať, prvé úvodné zatancujeme. Ja nešem nič. Potom sa predstavíme. Áno, výborne. A potom budeme pokračovať neviazanej zábavou. Neboj sa aj ty tam sú. Až ty tam ešte budú. Dovolil som si sem z Francúzska, inak z vašej rodnej krajiny. Zavolať Hej, podpisy už rozdáva. hviezdu cyklistického neba. Preto by ste si mali priniesť papiere a pera na autogram. Ty už máš autogram? Však on je taký rýchly, že on to tu rozdá a hneď pôjde preč. A už ho tu vidím prichádzať a není to nikto iný ako Peter Sagan. A má bicykel. Daj mu
najmodernejší bicykel má. Najnovší model. Peter, ja ťa zdravím. Ja ťa srdečne vítam. Odskočil z Tour de France. Možno som vás pozrieť, lebo mám tu jedného dlhého kamaráta, s ktorým som trénoval. Týmto ho zdravím, pána Romana Sovu. Sme spolu trénovali v bodkárskej časovky, viete, ešte za mladých čas, takže nedalo sa odmietnúť, keď ma poslal sem pozrieť vás, decka. Lebo ja keď som bol mladý, ja som bol jeden z vás, ja som tiež tu bol do tábora, ako hej, keď predtým som začal trénovať na bicykle, trochu viete. No a dobre, ako som vravený. Ja som si aj myslel. Pomaly, netlačíme sa na Peťa, áno. Napali sa, Peťo. Napali sa, Peťo. Netlačíme sa. Decka. A ja si na bicykli, decka, áno. Všetko lepšie, nič nie je lepšie ako bicykel, áno.